116. Cena je iba 24 eur za tento nádherný komplet. Úplne super, taktiež veľmi dobrá značka tu v Taliansku, ktorá je známa aj na Slovensku. Úplne super to vyzerá. Má takú nádhernú brošňu, tu si môžete nechať alebo dať dole, už je to na vás. Gumička na rukávu, čiže môžete ju mať spustenú alebo ju nosiť takto. Proste úplne super, či ku športovému, ako mám ja, alebo k týmto nohaviciam, alebo k sukni, k rifnám, hoci k čomu. Úplne super to vyzerá. Takže dievčatá, kodík je aký na to ešte raz? 116 a stoja iba 24? Iba 24 eur za tento komplet, hej, dievčatá. Takže ja na vašom mieste by som to hneď brala, taktiež ala Olo, tieto nádherný komplet, ktorý stojí iba 28 eur. Takže dievčatá, dnes mám ešte pre vás pár vecí. Ideme na tento. You wanted to try something else? You want to, or it's super cold? I mean, I can. I think this is gonna be the last one. Máme takýto komplet. Ktorý má kódik 106. Úplne super materiál. Tieto športy